Yeah, Práve teraz si videl ten post príbeh. Chcel som ukázať, že to, čo robíme, je len odrazom toho, o čom sníme. Nadstavenie zrkadla, keď si v kríze. Či ťa dokážu zlomiť ťažké chvíle a zostaneš len ufňukaný snílek. Pochop, že pomoc si nikto nepríde. Dávam hrdo dole rúžové brýle. Není čas na ľutovanie osudu, až keď budem v hrobe, sa dám do kľudu, Moju pravdu ignorovať nebudú, keď mi budú musieť na hlavu nasadiť korunu. Musíš to ustáť, aj keď bude tlak, lebo cez to nejde vlak. Hlavne to nevzdať, môžu hejtovať. Nezabudni, že ťa na konci budú oslabovať. Zrazu sa ťa bude báť tvoj vlastný strach. Buď získam, alebo stratím. Stred neexistuje. To sa cíti nezastaviteľný, so mnou spievaj, Iba ten, kto sa nikdy nezdáva, všetko prežije. Iba my rozhodujeme o tom, kto budeme, Buď to získam, alebo stratí stretení, ver mi, že nedopustím, aby niekto vo mne umlčal tie túžby. Môže sa sem postaviť celá armáda a môže ma súdiť. 3 dekády sa ma snažili pochybovať či agresívne nútiť. Dúfali, že na mňa prenesú ich nešťastie a bude s nimi smútiť. Takže priatelia, dovolte mi, aby som ohlásil aj Červený roh. A práve teraz prichádza Jakub Chovanec. Takže čaute, moje meno je Jakub Chovanec, trénujem za Laugarica Combat Club Trenčín. MMA mi zmenilo život a chcel by som poďakovať všetkým, čo sa dneska prišli pozrieť a svojmu superovi by som chcel odkázať veľa šťastia. Time before I go, I'll let you know that all this time I've been afraid, wouldn't let it show. Nobody can save me now. No, nobody can save me now. Stars are only visible in darkness. Fear is ever changing and evolving. And I feel poison inside. I feel so alive. Nobody can save me now.
Takže priatelia, toto je otvárací zápas dnešnej hlavnej karty na LCC Fight Night tu v Trenčíne. Poďme si predstaviť oba rohy, začneme v tom modrom. Tam už je pripravený reprezentant MMA BJJ Nitra pod trénermi Vendom Mesárošom a Martinom Minárom. Nastupuje do svojho tretieho zápasu, aktuálna bilancia sú 2 porážky. 18 rokov, 180 cm a 69,8 kg na váhe. Dámy a páni, za Nitru a modrý roh Štefan Rafael. Na druhej strane pripravený domáci borec, ktorý reprezentuje Laugaricio Combat Club Trenčín pod trénerom Vladimírom Lendvajom. Aktuálna bilancia 1 porážka, ešte len 15 rokov, 175 cm a 69,4 kg na váhe. Dámy a páni, za domáci Trenčín a červený roh Jakub Chovanec! Hlavným rozhodcom tohto zápasu je Peter Sabo.
Coach is out. Coach is out. Takže priatelia, poďte, zatlieskame im do druhého kola naozaj zatiaľ veľmi pekného a sľubného zápasu. Dropping it, shake my ass, no stopping it. I look hot in it, hot in it. I look hot in it, rocking it, dropping it. Shake my ass, no stopping it. I look hot in it, hot in it. I look hot in it, rocking it, dropping it. Shake my ass, no stopping it. I look hot in it. Takže priatelia, rozhodca zastavil tento zápas v 37. sekunde druhého kola. Sa na TKO Ground and Pound víťazom stáva roh modrý Štefan Rafael.